Začiatkom februára sa začalo s prestavbou objektov na Trokanovej ulici. Kompletná rekonštrukcia sa týkala prestupného bývania aj komunitného centra. Dočasné ubytovanie našli klienti v priestoroch bývalého internátu strojárskeho učilišťa. Rekonštrukčné práce spočívali v zateplení obvodového plášťa a strechy, výmeny okien, dverí, podlách, elektroinštalácie, rozvodov kúrenia, sociálnych zariadení. Cieľom rekonštrukcie je zlepšenie kvality bývania a poskytnutie možností nájomného bývania od najnižšieho štandardu až po vyšší stupeň s menej intenzívnou sociálnou pomocou. Pandémia covidu začala konečne ustupovať a s uvoľňovaním opatrení opäť pomaly ožívala aj kultúra. Opatrenia boli zrušené skôr, ale stále povinným zostalo nosenie respirátorov. Výrazne sa zvýšila kapacita podujatí a vstup sa povolil aj ľuďom bez testu a očkovania. Po dlhej odmlke tak začalo premietať kino a život sa vrátil aj na dosky javiska a do výstavných priestorov kultúrneho domu Samka Dudíka. Vonkajšie teploty klesali pod nulu a to bolo to práve počasie pre otužilcov, ktorí sa chodili pravidelne na niekoľko minút ponoriť do ľadovej vody na Starú Myjavu. Zatiaľ, čo sme sa tešili, že slovo COVID používame stále menej často, 24. februára svet zamrzol po správe, že Rusko napadlo Ukrajinu. Vlna solidarity s vojnovými utečencami nenechala chladných ani obyvateľov Myjavy a spolu s mestom pomáhali ako mohli. Robili sa zbierky, hľadalo sa ubytovanie, práca pre matky, školy a škôlky pre deti. Ženský basketbal má na Myjave úspešnú históriu, záujem oň však na niekoľko rokov ustal. O jeho znovuzrodenie sa snaží Basketbalová akadémia telovýchovnej jednoty Spartaka Myjava. Nadviazať na basketbalovú tradíciu chce tréner Tomáš Mihalievič výchovou už od tých najmladších. Nezisková organizácia Sociálne služby Myjava je príjemcom z Potravinovej banky Slovenska, čo znamená, že odoberá prebytočné potraviny z obchodných reťazcov na dobročinné účely, teda pre ľudí v ťažkej životnej situácii, ako aj pre klientov sociálnych zariadení. V rámci projektu Podeľ sa a pomôž ide takáto pomoc z Lidla, no a od februára minulého roka k tejto pomoci pribudla aj potravinová pomoc z Teska. Rast cien energií na svetových trhoch postupne začal zasahovať domácnosti, malé a stredné podniky a samosprávy. Faktúry za elektrinu a plyn, ktoré mesto obdržalo, boli o 2 až 2,5 násobov vyššie. Už vtedy začínalo byť jasné, že ak samosprávam nezačne pomáhať štát, zvyšujúce náklady nebudú môcť zvládnuť a obyvatelia sa musia pripraviť na zvyšovanie poplatkov a daní.